Tak začínáme. Je 8 hodín a ideme na to. Inovecká 50 a ja idem 60, takže zvedavý. Tak paráda. Je 8:14. Teraz vchádzam do Považského Inovca, hned do lesa. Krása. Je popršané. A ideme. Cestička super. Asi budem celý špinavý. Takže máme to tu prvá návesť. Idem ďalej. Tak, idem len chvíľku, až musím natáčať, lebo mám tu takýto zjazd pri Miesokolanice a je to tu celé dosť mokré a zase jazd je úplne brutálne do začiatku. Škoda, no je čerstvo napršané, takže to by moc nevyšlo. Cestička zatiaľ. Jo, mám tu prvú zastavečku, 2,5 km som odjel pod Zovkom. A idem chata pod Inovcom, 5,9 km. Dostal som sa z lesa a ideme chvíľku po asfaltke. Už mám mokré boty úplne premočené. Som zvedavý, jak to zvládnem, tyho. Ideme ďalej. Tak, mám teraz asi 2 km ešte po tejto asfaltke. Celkom stupák, ale fajn. Prostredie je tu krásne. Fajnovo je vidieť, jak sa vyparuje z hôr tu napršané. A teda nevedel som popravde, jak sa mám obliecť a čo od toho čakať. Ale snad to dobre dopadne. Za 2 hodiny by malo byť slnko. Neviem, či tá predpoveď vyjde. Okolie je to krásne. ,5 km mám ešte, takže sme úplne v začiatku. Sám som zvedavý, že či chceme ten Hlohovec alebo už tých píšťanov, alebo nad tými píšťanami, respektíve na Havrane, či už budem mať dosť. Pripravený som, trošku som nevyspatý, ale endorfíny to nahradia. Krásne vidieť, jak sa vyparuje. Som aj pol kilometra od auta, som na chate. Považne.
Všetko asfaltka. Novecká chata. Idem, či dám kávu, alebo čo. Fajn, som tu. Chata pod Inovcom. Teda viditeľnosť je taká menšia. Je to pekné. Doplním nejaké zásoby vody. Niečo na jedenie a idem ďalej. Nejaká partia bikerov, tak asi budem mať spoločnosť. Tak, pokračovanie od chaty smerom k Inovcu. Stále po asfaltke, taká už polorozbitá, ale dobrá. A celkom zima mi zostalo. Tu nejakých 12 stupňov. Škoda, no, že nie sú výhľady kvôli tomu, že sa vyparuje z hor. Lepšie povedané z lesa. Je to riadny kopčisko, tuto na ten Inovec. 10 km mám ušlapané. Všetko do kopca. Už krása. Idem ďalej. Teda cestiček je tu fakt veľa. A ja pokračujem ďalej na asfaltku. Ozvem sa, keď budem na Inovci. Hodín, idem asi 3/4 hodiny. 7 hodinku, dúfam, že na tom Inovci doplním nejaké tekutiny ďalšie a stravu a ideme ďalej. Cestiček je tu fakt veľa, brutál. Tak, som tu. Tuto za tým je Inovec, ale viditeľnosť je strašne zlá. Konečne stretám nejakých turistov, ktorí idú z Inovca. A teda ten kopec mi dal dobre zabrať, ako som rád, že mám elektrobike, pretože toho stúpanie, čo tu bolo, som zvedavý na mape. Celkom ma to rozbilo. Teraz idem. Takto som došiel. Tu je Inovec, ale mapa mi ukazuje, že pôjdem tiež niekade tade. Som zvedavý. Takže pokračujem ďalej. Ešte zastávka. A ideme. Tak ešte taká vsúka. Vymieňam brýle a dávam žltý filter na ten zjazd do lesa. Je to predsa iné. Trošku mi to rozjasní, hlavne v tých zjazdoch. Keď idem hore, tak mi to nevadí, ale v lese je to brutálne. Takže idem ďalej. Tak. Nachádzam sa na Inovci. Trošičku to vyzerá, keby slníčko už sa chcelo koknúť aj sem, ale škoda, no, je to tá krásna rozhľadňa. Ale keďže je také počasie, tak to nedám.
Takže ja som prišiel tak tady po cyklotrase, ale turistická Inovecká 50 vedie odtiaľ, vychádzajú ľudia. Takže pokračujem tam dole a ja som prišiel odtiaľ dole. Takže krása. Ten terén je síce úplne mokrý, takže som zvedavý na ten zjazd, aký bude. Škoda toho výhľadu. Tak. Ďalšia medzizastávka. Rafajová kóta. Tu som vlastne zjel Inovec, 3 km. Som za Inovcom. Zjazd super, na bike trošku ťažší pre mňa. Je aj mokro. Už som na kompletku mokrý. A začína mi byť zima. 15 km mám odjetých, som v tretine. Takže za mňa fajn. To počasie keby bolo trošku lepšie, alebo respektíve keby včera nepršalo aj dnes, tak by to bolo fajn. Inak bike úplne zablatený, nohy zablatené, tak to má byť. Ideme ďalej. Zástavečka. Takže som 20 km mám odjetých. Akože brutál. Slnko na ani nevychádza. Vyparuje sa ten vzduch, takže aj tá viditeľnosť je ťažšia. Aj je to tu celé od blata, takže idem úplne opatrne. Ten pôžitok z jazdy je trošku menší, ale je to tu fakt krásne. A uvidíme, keď niekedy sa sem vrátim, keď bude sucho. Takže ideme ďalej. Tak. Ďalší checkpoint, Ostrý vrch, 910 metrov nad morom. Pekné miesto. Trošku sa tu mení počasie, že trošku už chce vykúkať to slníčko, je 10 hodín, tak mohlo by na chvíľočku, lebo som úplne premočený, trošku by som vyschol. Ale zatiaľ nádhera. 25 km mám za sebou, alebo 20, tak nejako. Som zhruba v polovici, keby idem do Piešťan, keby idem do Hloveca, ešte je to nejakých, tuším, no neviem, 15 km. Rozhodovať sa budem až na mieste, respektíve na Havrane, kde uvidím, ani niekoľko budem mať síl, ale keďže som celý premočený, tak či to budem dávať tak, alebo či pôjdem na vlak naspäť do Trenčína a späť, kde máme auto odparkované. Takže sám som zvedavý. Tak. Trošku náročnosti. Musel som ťahať bicykel. Celkom náročné, možno by sa to dalo len tady obísť, ale proste nechcem ísť mimo označenia. Ešte toto musím zjeda snad už dojdem na cestičku. Takže aj takéto je bicyklovanie. Tá bicykel má 25 kg, takže celkom náročné. Ale jo, talenku ešte k toho. Takže zvládol som to. To vyzerá, že tie skaly končia. Všetko mi to sťažuje to, že je proste napršané. Blato mi nevadí, ale že ten povrch je taký nebezpečnejší. Takže jo, cez tieto skaly zvládol som to už neznačenie, že ideme ďalej. Dám, že tak. Som musí uznať, je to neskutočné. To je parádne poznačené všetko. Veľká chvála.
Takže ja mám ešte, som pod ostrým vrchom a na sedlo Havran mám ešte 30 km. Čiže nie som ešte ani v polovici, ale trošku vychádza slnko. Takže super, spravím ešte fotečku a jo. Idem ďalej, tam dole sa ide na kalnicu a idem rovno. Sedlo Havran a sedlo pod Pánskou Javorinou. To bude najbližšia zastávka asi zrejme. Tak, nachádzam sa, alebo respektíve teraz som sa dostal na hrebeň toho Inovca. Je to fakt brutálna trať, ale myslím, je to pre mňa ťažké. Ale sa dobre začína slnko pomaly vychádzať. 11 hodín. Pre mňa najťažší úsek, prešiel som po 5 km, a musel som proste bike aj tlačiť do kopca. Jo. Takže ešte mám polku pred sebou. To je paráda, keď to slnko zasvietí. Tak, sedlo pod skalinami, lúka, prvé výhľady a konečne slnko. Krása. Len to neviem okomentovať, nepoznám okolie Trenčína a Piešťan. Ideme tam. Tak už som von z lesa. Krásna lúka. Slnko. A keď je tak polooblačno, ale prvé výhľady. A idem, šlapem ďalej. Neviem, či za mnou toto je ten Inovec. Ťažko povedať, nepoznám to. Aj keď Inovec je asi trošku ďalej do mňa, predsa som najel asi 10 km. Takže to by mali byť Karpaty, ak sa nemýlim. Ale nie som si istý. Dobre, ideme do lesíka. Vidím. Vyzerá to, keby chcel ešte pršať. Tak, už som sa dlho neozval. Máme tu takúto krásu po ceste. Nádhera. Koníci. Celkem do dosť ich je. Našlapeme tam hore. Poďme rovno, tam sú ešte ďalší. Dúfam, že nezmoknem, no. Mám na Havran asi nejakých 19 km, takže je to už iba dole kopcom do Piešťan a vláka naspäť k autu. Ten vahovec asi nedávam, no bohužiaľ. Tak niekedy na budúce. Tak, horáreň pod Kostolným vrchom. Moja zastávka. Dám si takú prvú väčšiu pauzu. Doplním energiu. Dostal som sa mimo les, respektíve zasa na polnú cestu. Tak
takú asfaltku. A do môjho cieľa je 16 km, tu máme na ten Havran sedlo. A neviem, koľko to je do Piešťan, to už bude pohodička. Takže 16 km ešte pred sebou. A bude koniec trati. Zatiaľ spokojnosť. To sa konečne aj trošku vyjasnilo, takže trošku je cítiť teplejšie. Proste prostredie je to krásne. Tak. Konečne nejaké výhľady. Takých 12 km je predo mnou ešte Havran. Poskytujú sa mi takéto výhľady na Inovec. Ideme do lesa. Čo ma prekvapilo, tak je 7% na baterku iba na bicykli. To je celkom haus. Stavíme sa na takéto miestečko. Za 50 metrů se držte vpravo. Vpravo? Tak asi ideme zjíždět dole. Jo. Sedlo Havran 13 a Piešťany 26, takže... Za 450 metrů odbočte mírně vpravo. Tak, ešte žijem, ale bajk už nežije. Vybitá baterka po 50 km, to nechápem. A mám tu teda cyklopoludník pod Zlatým vrchom a už by som mal byť na tom Havrane. A asi budem musieť zmeniť trasu, keďže nemám baterku. Rozmýšľam, že do Piešťan prídem normálne po hlavnej. Takže uvidím, keď budem na tom Havrane, koľko mi to zaberie času. Takto. Pekná cesta. Krása. Že ideme ďalej. Tak dal som to. Havran je tu. Bufet je otvorený. Ja som zničený. Kolo, nie kávo. Baterka máme vybitú. A ešte ma čaká zjazd do Piešťan. To dám. Myslím, že to dám. Neviem, či to mám dať teda po hlavnej, alebo či si vyberiem cez polné cesty ešte. No ešte vysili úplne. A nelen baterka na bajku, ale aj baterka ve mne. Potreboval by som nejaký odpočinok. Ale jo, mne to stačí takto na 50 km. Super. Vlastne príjazd bol, jak je Havran. Tak, odtiaľ som vyšiel. Keby mám viac energie, tak by som sa išiel dole na Čertovú pec najesť. Ale neviem, no, uvidím, musím si to pozrieť na mape a uvidíme. Každopádne posledná zastávka Piešťany. Asi pôjdem najprv do Babky s bicyklom. No a potom môžem najprv do Babky s bicyklom a potom asi do vlaku a do auta. Takže hlásim sa ešte. Tak poďme. Záverečný zjazd s krásnym výhľadom.
Tak, posledný zjazd a už vidíme Piešťany. Mám to za sebou. V podstate pred sebou. Ale 5 km, takže všetko dole kopcom. Fajn, rozhodol som sa ísť cez plnú cestu a už nejak dobojujem. Tak, už zjížďam do Piešťan nad Za 350 Slňavou. odbočte vlevo. Jaslovské Bohunice sú vidieť, Karpaty krásne. Idem odtiaľ z Havranu, Slňava v pozadí, Jaslovské Bohunice, Karpaty, Biela hora. Toto už máme Mijovské Kopanice podľa mňa a toto už máme Javorínu pekne vidieť. Veľká Javorína podľa mňa. A tuto máme Ahoj, čo je zjazdovka nad Piešťanmi. Takže už sa to blíži. Cestička je fajn. Nakoniec som to nešiel po hlavnej ceste, ale po takejto cez polnej a dobre som spravil. Za 400 metrů odbočte vlevo. Trošku tu už fučí, ale vyšlo slnko, takže mi je teplo a je mi fajn. Cesta bola náročná. Hlavne tým, že som nevedel, kde sú aké úseky, ale to ešte si potom povieme, to potom ešte poviem vo videu ďalšom. Za 500 Teraz už mám pred sebou Piešťany. Zjížďa další kopec. Za 500 metrů odbočte vlevo. Za 600 metrů odbočte vlevo. Za 600 metrů odbočte vlevo. Krása. Čo dodať?